tomto školskom roku ako prvá absolvovala duchovnú obnovu trieda 6A. Téma duchovnej obnovy bola zameraná na anielov a archanielov. Žiaci pristúpili k sviatosti zmierenia a boli účastní na svätej omši. Počas kázne sa im prihovoril pán dekán Špita s prednáškou o anieloch. Duchovná obnova sa niesla v duchu príjemnej atmosféry, ktorú znásobili viaceré vtipné udalosti, ako napríklad, že krídla anielov z bočného oltára sa nachádzajú v garáži pána dekana. Po slávení Eucharistie sa žiaci odobrali na výstavu ikon do Žiliny. Tu im manželia Milan Urbaník a Mariana Urbaníková predstavili ikonu mesiaca svätých archanielov Michala a Gabriela. Okrem tejto ikony bolo žiakom vysvetlené, čo je to ikona, ako ikony vznikajú, čo ktorá farba znamená, čo nesmie chýbať na žiadnej ikone a program doplnili aj samotní žiaci s vedavými otázkami. Na záver dostali deti od manželov mini ikonu Aniela Strážcu a nasledovala spoločná modlitba s pánom dekanom a vyjadrenie poďakovania za výstavu. Aby sme ju rozvíjali, aby sme sa čím viac pripodobňovali aj k tomu duchovnému, aby tú vnútornú krásu, aby sme si pestovali. Nie tú vonkajšiu, že si namalujeme oči alebo ústa, ak to niektorí už robíte, alebo čo skoro budete robiť. Aj to je dôležité, aj tá vonkajšia krása, aby sme mali čisté oblečenie, aby sme voňali a tak ďalej po všetkých stránkach, aby sme boli príjemní. Ale hlavná je tá vnútorná krása. No s tými ikonami je to niečo podobné. Ono je na nich niečo zobrazené, môže sa to niekomu páčiť, pre niekoho to môže byť krásne a pre niekoho to nemusí byť úplne až také lahodné oku. Ale čo je za tým, čo tie ikony nám sprostredku, to ich vnútro, tak to je určite krásne. Lebo to nás spája s Bohom. Ikony sú také zaujímavé obrazy, že nás spájajú s duchovným svetom. Ako keby tvorili taký nejaký interfejs, také rozhranie medzi tým, čo žijeme, tým, čo Boh stvoril, tým stvorenstvom a tým duchovným svetom. A my sa môžeme cez tie ikony vlastne tak akoby pozrieť do neba. Je to okno do neba. A prosím vás, čo je to ikona? Tak na ikonu sa dá pozrieť z rôznych uhlov pohľadu, ale v prvom rade ikona je kresťanský obraz. Obraz, ktorý znázorňuje alebo sprítomňuje Pana Ježiša, Panu Máriu, anielov, svätých, kresťanský alebo teda duchovný svet. Ikona je zjavenie, je to nejaký interfejs medzi fyzickým svetom a duchovným svetom. Ďakujem vám pekne. Prosím vás, čo vás inšpirovalo venovať sa práve ikonám a takejto výstave? No, to sú samotné ikony. Kedysi dávno, pred 10 rokmi, k nám domov prišla jedna ikona, ktorá nám zmenila život, sa nám povedala, že by chcela, aby sme sa venovali ikonám a my sme ju posluchli. Veľmi pekne, ďakujem krásne za rozhovor. A ja ďakujem. Janko, ako si prišiel k tejto výstave a čo ťa tak inšpirovalo, aby sme sem prišli aj my so žiakmi? Túto výstavu som objavil so svojou manželkou, takže my sme tu boli prvýkrát tak spolu a vtedy ma zaujala jedna myšlienka, ktorá bola povedaná, že ikona, cez ikonu sa na nás pozerá Boh. Že ikona sa pozerá prvá na nás a ikona je darom z neba. Tak toto ma tak veľmi zaujalo a preto som chcel, aby sme tu prišli aj so žiakmi, aby možno zažili ten dotyk Pána Boha cez tú ikonu, cez ten pohľad. Tak toto asi tak všetko. Ďakujem pekne za tieto vrúcne slova. Ďakujem.